Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, no a keďže Lidl má odpondelka XXL týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si urobiť XXL sandwich, ktorý bude plnený pečenými bravčovými rebierkami a výbornou glazurovanou cibulou. No a môžeme rovno začať s bagetou, ktorá bude naozaj XXL, čiže si ju pečíme sami. Začneme tým, že do misy si nasypem 60 g hladké múky, 21 g čerstvého droždia, tak to podrvím, ďalej 60 g teplej vody, a nakoniec ešte štipku cukru na podporenie kvasenia. No a teraz si toto všetko premiešam a vytvoríme si taký kvások. Vidíte, približne takto to vyzerá. Prikryjem misu utierkou a necháme kysnúť približne pol hodinu. Kvások mám už, vidíte, krásne nakysnutý. Do tejto misy si ďalej prisypem 570 g hladké múky. Ďalej prilejem 315 g vody. 11 g soli. 30 g zmeknutého masla. No a keď máme všetko v mise nachystané, tak v robote poriadne vymiesime približne takých 10 minút naozaj, aby to cesto bolo veľmi dobre vymiesené do hladka. Vymiesené cesto zafolujem alebo prikryjem utierkou a necháme približne pol hodinu podkysnúť. Cesto mám vykysnuté, no môžem si ho vyložiť na prácnú dosku. Cesto jemne pomúčim a cesto vyvalkám do veľkej plácky. Zrolujem do tvaru bagety, prikryjem utierkou a necháme znovu podkysnúť. No a takýmto spôsobom, ako keby to cesto prekladáme a tvarujeme ho, tak potom bude krásne nafúkaná tá bageta, keď sa upečie, tak bude fakt vláčna, nafúknutá, budú tam bublinky a bude to perfektné. Podkysnuté cesto znovu vyvalkám a tento proces ešte teda raz opakujem. No a vytvarujem si tvar bagety, čiže od stredu takto valkám ku krajom a kraje jemne zaoblím. Necháme ešte posledný krát podkysnúť, približne ďalších 10 minút, predtým ako dáme bagetu piecť. No a cesto nakoniec už len narežem, takto jemne, viackrát. No tak nachystanú bagetu dáme teraz piecť približne 45 minút na 200 stupňov. Keď máme bagetu upečenú, môžeme pokračovať s rebierkami. Začneme s marinádou. Do misy si pridám jednu polievkovú lyžicu pretlaku, ďalej polievkovú lyžicu worcester omáčky, možno takú poriadnu, trošku viac. Dve polievkové lyžice medu. Ďalej sušené petržlenové vňať a sušený tymián. Petržlenové vňate môžeme pridať aj jednu polievkovú lyžicu. Tymián je taký aromatickejší, ale k bravčovému mesu sa naozaj veľmi hodí, čiže pridáme si trošku menej, len takú štipku, môžeme ešte medzi prstami takto podrviť. Ďalej dva stročky cesnaku. Pretlačím takto cez pretlačadlo. Marinádu ešte osolím, okorením. A do tohto všetkého ešte prilejem približne 2 polievkové lyžice oleja. No a do tejto marinády si tam takéto perfektné bravčové rebrá, toto je približne 1 kilo marinovať, ale teda poriadne si ich aj obalím to marinádou. Keď to mám takto nachystané, tak misu zafoliujem, dáme do chladničky približne na 2 hodiny marinovať, aby to meso všetku tú chuť natiahlo a bolo potom lepšie, keď sa bude piecť. Meso teraz zabalím do alobalu. Keď ho mám raz zabalené, tak ho ešte raz zabalím, aby nám nevytekla šťava. Takto nachystané mäso dáme teraz piecť na 150 stupňov, približne na také 2-3 hodiny. Po tých 2 hodinách by už to mäso malo byť fakt také mäkké a keď tak tie 3 hodiny fakt, že max stačí. Rebierka už budeme ochutnávať upečené, no a teraz si zoberiem 3 cibule. Cibulu budem krájať na tenké plátky, do pánvice si nalejem olej a cibulu si prihodím do pánvice. Trošku osolím. Na cibulu budeme teraz pomaličky restovať, kým neskaramelizuje. Rebierka mám po 2,5 hodinách upečené. No a teraz si môžeme pomaličky povyberať tieto kosti. Vidíte, nádherne sa ľahko dajú vyberať, keďže to mäso je upečené úplne do mekúčka. No a nakoniec rebierka ešte potrejem barbecue omáčkou. No a dáme ich ešte zapiecť na takých 10 minút na 200 stupňov. Rebierka mám dopečené. Vidíte, krásne tam na vrchu je taká glazúra. Ďalej si môžeme prerezať bagetu na polovicu a rebierka prenesieme na časť bagety. Na vrch na tie rebierka pridáme túto fajnú skaramelizovanú cibulku. Pekne ju tam potrieme a prikryjeme druhou časťou bagety. Perfektný naložený sandwich máme hotový. Nemusíte sa báť, že bude nejaký suchý, lebo naozaj to mesko je šťavnaté plus tá cibulka, uvidíte, bude to pecka. Rozrežeme si to na polovicu a odkrojím si teda kúsok. No a ja dúfam, že takýto perfektný XXL sandwich sa vám páčil. Ak áno, tak určite like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.